Som koordinátorom projektu Mladí info ambasádori. Našou víziou je, aby všetci mladí ľudia boli dobre informovaní o vzdelávacích príležitostiach okolo seba. Vyberáme 15 mladých ambasádorov z celého Slovenska, s ktorými celý rok pracujeme. Učíme ich, ako nachádzať a šíriť zaujímavé vzdelávacie príležitosti medzi svojimi rovesníkmi. Rád pracujem na dlhodobých projektoch, ktoré majú podľa mňa potenciál vytvoriť dlhodobé vzťahy a priniesť dobré výsledky. O práci neziskových organizácií som sa dozvedel počas Európskej dobrovoľníckej služby v Skopje v Macedónsku. Začal som sa zaujímať o prácu s mládežou. Vďaka skúsenostiam z Macedónska a vďaka podpore mojej prijímajúcej organizácie Mladí info som mohol podobnú iniciatívu priniesť aj na Slovensko. A tak vznikol aj tento projekt. Zo záľuby sa stala práca s mládežou na trvalý pracovný úväzok, ktorá ma baví a naplňa. Každý deň prináša niečo nové a je pre mňa motiváciou odovzdávať to ďalej.